Čau ľudia, vítam vás Spiritman u nášho ďalšieho let's playu na hru LEGO City My City 2. Ale toto, prepáčte, lebo ja som si to trošku ešte zahral a mi to nepripadalo. Takže som to musel reštartovať a zase som musel urobiť, no, odznova, ale tam, kde sme skončili. No, ale som hasičský ten zabudol. Takže ja to potom urobím za kamerou, hej? No nič, musím sa vrhnúť do toho. Čo? Dobre, teraz stopnem video. No, zvládol som to na mission complete. Ináč, bude aj, som si stiahol aj Friday the Freddy Sister Location, neviem čo ma čaká. No, pravdepodobne ma čaká niečo. Ja neviem čo. Je malý vozík. Ideme s malým vozíčkom. No a teraz to zase dopadne tak, jak minule, ne? Buginka. Ty pôjdeš do prdele. Moja buginka ťa chytí. A dzik zozadu. Vláda to vidí, bum, bam. Moja buginka ťa chytí. Určite to je policajná akcia. WTF. Pozor, tu robím flipy, glifty, keleblechy. Stratím samu. Policajní akcie. Až také rýchle. Už tak. Mám. Ja. John Cena. Videli ste to? Spredu obklúčenie, normálne policajné zavazky, normálne všetko tu, normálne hop, čip, toto. Hop. Ja, to je truly. Overall. Yes. Water cannon. Jet skull hull. Lifter arm. Water cannon. Fair ladder. Ináč, a keď budeme mať tak, jak teraz, pozrite. Tak si to môžeme tak predstaviť. Aha, môžete si tak dať hociaké kolesa. A dám tak. A ideme! Ježiško to vidí, teraz dostaneš. Samé kamery sú tu, kradnúť parky. Ninja parky. Tu budeš kradnúť ninja parky, tu máš ty ninja parka. No ješ ešte, bum, tu máš, dostaneš ešte, bum. Bum, ešte dostaneš. Bum.
Záda to vidí, Ježiško to cíti, biči. Vidíte, ninja parky, toto boli ninja parky. Co 74? To si kurva ze mne děláš prdel, ne? Aspoň, že jsme nepočuli. Robme tak, že jsme nepočuli o cenzuru YouTube. Pš. Lifter! Charger táto Blade. Polic Boogie Siren. A už nič? To mi z kokota. Kara. Ja vám niečo idem ukázať teraz. A ideme. Tak no. Uhni sa. To nebude tak, to bude ešte horšie, tam bude sama lava. Jaj, počkaj, vy ste to videli v prvej časti, takže... Nope. Si také neviete, také uhybné manévriky a viete, čo je dobré tomto? Tie? Je skutočné toto. Videli ste? Nie. WTF, ja mám s tým bug? No. Ideme hore. Už rozpalili sme si koleska. Havária. Vidíš? A teraz ideme parou do viete kde, do zadku. No, chcel som povedať do dačoho ženského, ale radšej nie. Niektorá medzi nohy také šulance mi dal, tak medzi nohy tak... Máme chytiť 3. Nie, tam a druhý tam. Som na to úplne zabudol. Jezičko to vidí, voda to vidí a mám ťa. Hop, čip, hop, čip, hop, čip, hop, čip, hop, čip, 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 a ideme. Pičovacia magnetická sila. Darth Vader. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. To bol Darth Vader, nikomu neverte, to bol Darth Vader. To nie, to bol Darth Vader. To určite bol Darth Vader. Jeho sila. Nope, zase ešte. Nope. Golden Brick. Musí nased. Uiii. Na Golden Brick full všade. A vždy. Každý by chcel tak chodiť po láve, jak Panis. Panisko. Tunisko. Panisko. Panisko žije v Tunisko. Či? Neviem. Ja neviem už. No to si naser. No poď. Nope. Uhybné manévry. Boogie mod activated. Uhybné manévry. Uhybné manévry, kapitán. Nope. To let's play bude kokočky. Blbý proste retardovaný, no. Takže sa na ne nekúkajte, keď nemáte rád retardovanosť, no. No. Badista? No, Badista, no. Golden Brick 4. Found. Mid-City 2. Ďakujem. Building complete. Ďakujem.
Dobre, a teraz by som začal môjim obľúbeným, hej? Nemáme veľa času, máme málo času. Vidíte, čo tu je toto? Tak tam je 9,59 a máme mať 14. 14 za koľko? A v hociakej chvíli musím skončiť tento let's play, lebo mi neuzná YouTube. YouTube mi neuzná. Maximálne 15 minútové. Moje let's play budú furt 14 minútové, lebo 15 minút, keď to prejde. Johan more lofas kurevandre. Kurevandre andre, fucking dedre. Motherfucker dedre, čečo. Mám ešte jedného pána na holenie. Driftujeme, loď drift, nie drift, ale loď drift, ideme. Ideme more, boogie boogie, rally, woody, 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 kelly, mare, fagi, nevi, more, aké drifty tu dávajú, more. Teraz, a čo, kopený si, že? Ježiško to vidí. Zlodeji, ktorí idú k pneumatike. Tak to by som teda nepovedal. Že to srandovná hra, aj keď sa nezdá, ale... Yes, motherfucking yeah, yeah, motherfucking, yeah, da-da-da-da-da, motherfucking yeah, double G, da-da-da-da-da, čo otvorím truhlu a už to skončí. No. Tento let's play bol, dúfam, že sa vám páčil, a keď hej, tak určite nezabudnite dať like, odber, alebo do komentárov mi napíšte dačo pekné, alebo dačo, o čom neviem, alebo dačo ku Sister Location, viete, Five Nights at Freddy's Sister Location. Áno, mám to na tablete, takže môžeme sa potom dohodnúť na let's play. Asi hneď po tomto let's play, potom. Keď dostaneme 10 lajkov, tak bude ďalšia epizóda, alebo 5, hoci keď dostaneme veľa lajkov, proste, čo sa dám neveľa. No. Budeme musieť ešte veľa tu dorobiť. Ešte letísko, ešte veľa. To bude v ďalšej epizóde, hej. Sa zaoberáme na letisko a na to tú lavu. Takže lúčim sa s vami. Dovidenia, čau.